Tak sú označené jedy. Prečo mi smrtka a idem si to dať do huby. No, poďme do toho. Vítajte pri testovačke. Dneska budeme testovať všetky tieto srandičky od značky Sixspot. A budeme si hovoriť, že jak mi pripadajú. Chcem dopredu upozorniť, že v tomto videu sú čisto moje názory, čiže vy sa s nimi môžete a nemusíte stotožniť. Kurátka, ja vám prajem krásny, milý, ústretový, slnečný, priaznivý deň. Toto video vzniklo v spolupráci s firmou Goodvio, ktorá predáva všelijaké... Jak sa to povie? Čo to je? Neviem. Indoor a outdoor. Takže sa nebavíme, hej? Nie. Prečo? Ježiš, asi preto, lebo je to vzácne. Nie je písané, čo to je? Ani tu. Rasťo! Jak sa to volá? Ja neviem. Dobre, ešte raz. Toto video vzniklo v spolupráci s firmou Goodvio, ktorá predáva všelijaké vapekové srandičky a dohodli sme sa na spolupráci, čiže toto video je spolupráca. Dostal som za to, to tam nemusíš dávať nejak. Chcel by som všetkých upozorniť, že tieto výrobky sú od 18 rokov, teda sú určené pre osoby od 18 rokov. Čiže všetci, čo máte do 18 rokov, si okamžite zvýšte hlasitosť a počúvajte, čo mi došlo. Samozrejme, že iba počúvajte. Nekúkajte. Vyložím všetky balíčky. Čo povíš? Áno. Bude to napínavé. Máme tu prvý úvodný balíček. Je maličký, predpokladám, že obsahuje, áno, je to tam napísané, zariadenie plus Mixed Berries. Dobre, ne? Nie. Túto objednávku balil Dušan. Ďakujeme, Dušan. Všetko si to pootvárame a všetko si to okoštujeme a podľa inštrukcií budeme dávať nálepky a hodnotenie. Voľakedy sa fajčilo úplne všade. V letadle, na záchodoch, ve výtahu, v autobusoch. Aj doktori pri tom, jak proste, že rodzili deti, tak fajčili. Dneska sme tu s najnovšími výmoženosťami, ktoré zapričinia to, že aj keď máš chuť na nejaký nikotín, tak nemusíš nikomu smrdzeť a dokonca ti to ešte môže niekto pochváliť, že jak to pekne voní. No, a toto je ončo. Poďme si to vyskúšať. Idem si otvoriť prvé balenie, v ktorom je zariadenie, s ktorými sa títo všetky náplne budú používať. Vypadá to takto. Musím sa vám priznať, že toto balenie ja už som otvoril predtým, čiže nebude to úplne originál zabalené, jak to proste došlo zabalené. Ale všetky ostatné áno. Lebo som proste bol zvedavý, čo to je, viete, tak som si to pozrel. No a obsahuje balíček. Takéto zariadenie. Vypadá to skoro jak taký 2 terabajtový USB kľúč. USB-C-čkovú nabíjačku a už viacej to nemá nič. Je k tomu samozrejme návod na použitie. Keby vám nekomu nebolo jasné, že to musíš vlastne len odbaliť a dať do toho, tak to máš ešte aj nakreslené. Wow! Mám to prečítať? Áno. Informácie o balení. Náplň, batéria, indikátor na nabitia batérie, nabíjací port USB. Aha, taká legenda o tom zariadení. Má toľkoto vecí a toľkoto funkcií. Ešte ti dokonca aj hlási, že ak moc je nabitá, vidíš takto spredu. No, máme k tomu kartridž, ktorý vyzerá takto. Pekné, ne? Také príjemné, aj pekná farba sa mi ľúbi, toto je taká zlatá. Poviem, prečo mi dali zlatú. A teraz mi absolútne není jasné, jak to otvoriť. Teraz je úplne jasné, prečo to je od 18 rokov. Po malej pauze sme späť. Jaká smrtka tam je? Prečo mi smrtka a idem si to dať do huby? Čiže takto sú označené jedy. No, poďme do toho. No, je tu dole takáto jak to mám nazvať?
uzáver plastového typu a z vrchu je ďalší uzáver plastového typu. A? Bolo aké drvné šampanské. No, a vlastne ono to funguje tak, že tento kartridž si takto jednoducho zasunieš do toho. Keby ste to nepochopili, tak ešte raz to ukážem. Chytíš to a dáš to takto, ono to samé do toho padne. Je úplne jedno, či to dáš z tejto strany, alebo z tejto strany. Vždycky to tam zacvakne a už by to malo byť funkčné. Indikátor si hneď potom zahlási, jak moc je dobitý. No chutí to jak takéto nejaké to bobulovité ovoci, také jemné, ale taký mentolový na konci. Taký svieži peppermintový. Každopádne, pocit z toho, keď toto fajčím, je taký docela naplňujúci, by som povedal, že nie je to také nejaké hladné. Obsah nikotínu vo výrobku 20 mg na mililiter. Obsah náplne sú 2 ml, čiže 40 mg nikotínu obsahuje toto. Množstvo nikotínu v dávke, to je potiahnutie, je 0,042 mg. Chcel by som podotknúť, že všetky tieto zariadenia kúpiš na goodbio.sk a pri nákupe nad 30 € môžeš ušetriť 5 € vďaka tejto zľavičke. Tak to tam napíš a objednaj si kurátko. Toto by sme mali otestované. Veľmi veľakrát sa mi stalo z takýchto ovocných nejakých vapiek, že ma z toho drhlo. Tak mi zakašľalo, jak pri tom, keď fajčíš, poťahneš si z vodnej fajky, taký väčší šluk a keď ho chceš naraz ako keby, alebo pomaly vydýchnuť, tak vtedy ťa to začne dusiť. To sa mi dialo, pritom to sa mi to nedeje. No, poďme na toto. Ideme si otvoriť ďalšiu príchuť a je to vlastne jablčková. Balenie obsahuje opäť nie jeden kartridž, ani 2 kartridže. Daj to tam 15 krát. Nie. 2 kartridže. A taký istý návod na použitie. Ja si opäť využijem reklamnú prestávku. Toto voní už presne jak také kyselé jablkové žuvačky, také. No tak toto je absolútne iné, jak som čakal. Skúsim ešte raz. Stále je to absolútne iné, jak som čakal. Lebo absolútne to nechutí tak kyselo a absolútne to neuderí tým správnym ovocným spôsobom. Skôr mi to pripomína naozaj vyslovene, že ocot. Taký balzamikový. Táto náplň mi moc nechutí a dal by som jej oveľa menej bodov ako tejto. Tým pádom túto prvú, ktorá sa dodáva aj so zariadením, to je vyhrotené, toto nie. Dám na ľavú stranu tie, ktoré mi nechutia a od tie môžeme urobiť súťaž. Chcete? Nie, samozrejme súťaž si povieme na konci a nevyhrajete toto. Dáme vám nové. Chápeš? Áno. Dobre, ideme na ďalšiu. Blue Ras. 2x až 1900 poťahov. To len tak na 15-20 minút. Toto chutí presne tak, jak som čakal. Je to jemné, sladkavé, príjemné. Nedusivé. Neagresívne a veľmi svieže. Skoro až taký dojem, aký by som žvachal žuvačku. Takú nejakú, čo má rády. Toto je vyhrotená náplň. Dávame na túto stranu, lebo to je proste, že dobré. Vyhrotené. Coconut melon. Toto už hneď mi pripomína, kokos tam absolútne necítim, ale je to presne jak melónové žuvačky. Ale aj ten kokos je tam veľmi dobre výrazný chuťovo. Zatiaľ toto testovanie by som povedal, že toto mi zatiaľ chutí úplne najviac. Nejde to do takého sladkého pozadia, ale do takého sviežeho, že ten feeling mám zatiaľ z tohto taký najpríjemnejší. Čiže toto by som dal na úplne prvé miesto, že vyhrotená náplň. A túto by si aj mohol akože vyskúšať kúpiť, lebo je veľmi dobré. Kurátka, urobíme si súťaž o toto a o 2 náplne. Napíš do komentára, ktoré 2 náplne by si chcel a napíš, kde by si to zapálil tak, aby to nikému nevadilo.
Prečože white gummy? White gummy som ešte nepočul. No ale koštovať ju ani nebudem, lebo už nie je v predaji, tak si ju položím túto bokem. Čiže zatiaľ sme 2-2. Ďalšia na rade. Strawberry ice cream. Táto príchuť mi na rozdiel od tých dvoch príchutí príde veľmi, ale že veľmi umelá. Taká presladená umelinová s takým jemným jakýby jogurtovým nádychom na konci. Ale táto príchuť taká, jak mi príde, aké by to bolo skysnuté. Čo tu dáme na túto stranu? Čiže zatiaľ máme, že 3. Nie moc dobré, ale 2 vyhrotené. Ideme ďalej na jahoda hrozno. Táto príchuť je veľmi kompulzívna. Táto chuť mi príde zatiaľ zo všetkých náplní, ktoré sme okoštovali, úplne najplnšia. Taká sladko-svieža, chladivá zmes a naozaj tam cíti trošku hrozna. Aj by som povedal, že tá hroznová chuť je tam primárna a tá jahodová je len tak v pozadí. Toto je vyhrotená náplň. Tak zatiaľ sme 4-3. Strawberry banana. Banana. Toto voní veľmi silno, jak banány v čokoláde, ale že úplne. Ja keď si otvoríš banán v čokoláde a dokonca nalen, že ho otvoríš, že z obalu, ale musíš ho aj rozlomiť. Ale tá chuť toho banánu v čokoláde je oveľa menej výraznejšia, jak tá vôňa. Toto je taká najmenej vtieravá a veľmi sladká vôňa náplň z týchto všetkých. Ale je dobrá. Vyhrotené. To znamená, zatiaľ máme 1, 2, 3, 4, 5 kutrom. No a vlastne idú teraz tieto dve, od ktorých som mal najväčšie očakávania a aj moje najväčšie očakávania stále majú. Aj napriek tomu, že tieto sú akože najlepšie. Na konci poviem, že ktorá sa mi ľúbila úplne najviac. Začneme s Watermelon Ice. Ja si myslím, že moje očakávania neboli úplne naplnené v tomto prípade. Chuť toho melónu je samozrejme, že dostatočne výrazná, ale podľa mňa mi tam vadí ten ice. Je to také veľmi chladivé, až také, jaký by som si naozaj že odkúsal z nánuku. Toto by som dal do tých menej lahodných príchutí. Vidíš? A mal som od toho najväčšie očakávania. Teraz ideme na to druhé. Watermelon kiwi. Opäť mi to príde strašne preoctované, také prekyselené, také na silu. Necítim tam ani kiwi. Toto není kiwi. Ale melón tam je zreteľný, ale toto by som opäť pravdepodobne posunul do sekcie menej príjemných príchutí. Ja mám dostatočný prehľad o tom, ako chutia príchute vapových cigaret od firmy Six Pot. Neviem, či to je Six Pot, akože celé, alebo že to môže Six, potom Pot. Neviem. Je to Six. Dohodneme sa takto. A moja najobľúbenejšejšia by som povedal, že bude asi táto. Coconut melon. Že je to také veľmi príjemné počúvanie a Rasťo, celý čas to fúkam na teba. Smrdí ti to? Nie. Že necítiš proste, že nič. A sme v jednej miestnosti 3x2 metre. 3x3? Veľa? Tak 2x3. Kurátka, toto bola prvá ochutnávka nejakého sortimentu, ktoré ponúka Goodvio. Určite budeme robiť ďalšie ochutnávky. Ty mi napíš do komentára, ktorá vapeka sa ti páčila najviac, alebo akú vapku používaš ty, kľudne. Tento sortiment a všetky ostatné sortimenty si kúpíš na tejto stránke a keď použiješ tento kód pri nákupe na 30 € máš 5 € zľavu. My sa vidíme asi, že pri ďalšej ochutnávke z Goodvio. A ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste dokúkali do toho video až sem, do konca koncov. Pekný večer, kurátko ešte. Vyhrajte.